Pred takými 10 rokmi som bol veľkým hráčom počítačových hier. Ako vidíte, podľa tejto fotky práve sa hrám v hru NHL. Ja by som určite v tej dobe už rád vyvíjal nejaké tie mobilné aplikácie, ale bohužiaľ vlastním len Nokia 5510. Okrem toho, navštevujem veľmi často webové stránky www.sektor.sk, ktoré práve o týchto hrách informujú. A preto, keď sa približne o 10 rokov na to ozvú ľudia zo sektoru a majú požiadavku, že vytvor nám prosím ťa nejakú aplikáciu, tak o niekoľko týždňov je aplikácia hotová. Výsledkom je v podstate news aplikácia, alebo to, čo ste videli teraz, E15, čiže čtečka nejakých správ. Nie je to však úplne obyčajná news aplikácia, pretože sektor nám dáva absolútne voľnú ruku a my sa rozhodneme trošku experimentovať. A preto, keď aplikáciu posielame do App Store, netušíme, aké reakcie môžeme čakať od užívateľov. Našťastie... sme samozrejme vôbec nečakali. Ale tak čo sa tým užívateľom tak veľmi páčilo? Tak hlavne to bola relatívne inovatívne užívateľské rozhranie inšpirované japonskými stenami. Ja mám takéto japonské steny doma v obývačke a práve keď som sa na nich jeden večer pozeral, hovorím si, wow, tie steny vyzerajú absolútne ako nejaká iPhone aplikácia. Takéto japonské steny majú veľa výhod. Poprvé, nemusíte v hornej časti obrazovky zobrazovať vôbec žiadne UI, čiže žiadne tlačítko späť, nič. Potom môžete zobraziť súčasne náhľady článku aj detaily článku, čo sa obzvlášť hodí, keď máte pomalé pripojenie na internet, prezeráte si náhľady, tapne tam nejaký, pomaly sa načíta detail a vy si zatiaľ v kľude pozeráte tie náhľady. Ďalšiu vec, ktorú užívateľa veľmi oceňuje, je rýchlosť aplikácie. Tá je podmienená hlavne schopnosťou aplikácie predvídať, kam užívateľ následne tapne a podľa toho načíta obsah dopredu. To je podporené ešte takým relatívne... Aha, tak už nič. Ďakujem.